Minulý mesiac som dostala 3 zaujímavé otázky a teraz sa dostaneme k prvej a to je prokrastinácia. Prečo aj keď viem, že som prokrastinátor, tak v tomto správaní stále pokračujem. Prečo to robím? Čo je to prokrastinácia? Asi ste sa už s týmto pojmom stretli a pokiaľ aj nie s pojmom, tak určite s touto činnosťou, ktorú sme aspoň raz v živote každý zažili. A je to akési odkladanie alebo pomyselné odkladanie úloh a povinností, ktoré nás v našom živote sprevádzajú. Prokrastinácia ako taká, teda odkladanie, sa týka naozaj takmer všetkých ľudí. Veľakrát ale výnimkou bývajú ľudia, ktorí majú v rámci darov bytosti tu na Zemi vysoko disciplínu, aj keď aj ich sa prokrastinácia týka, ale týchto ľudí môže ešte viac odkladanie úloh iritovať. Ako autorka svojej otázky poznamenala, ona síce vie, že prokrastinuje a odkladá veci a úlohy, ale nevie, prečo to robí. Toto základné naše správanie vyplýva z neschopnosti príjmať svoje pocity. To znamená, mesiac ignorujeme zoznamy úloh, roky odkladáme prehliadku u zubára, týždeň sa vyhýbame nejakému telefonátu a tak ďalej. Mohla by som menovať asi do nekonečna. Skúste si každý, keď to počúvate, spomenúť na 3 veci, ktoré ste prokrastinovali posledný mesiac a zoznam by bol veľmi, veľmi dlhý, keby sme ich spoločne spísali. Každopádne, náš mozog funguje na systéme odmeňovania. To znamená, on chce okamžité potešenie. Preto aj ľudia, ktorí majstrujú práve mentálnu oblasť alebo mentálny aspekt života, tak majú tendenciu sa utiechať k okamžitému potešeniu, ktoré rozhodne nesúvisí s činnosťami, ktoré radi odkladáme. Naozaj aj spoločnosť nás naučila nejakým spôsobom veľmi rýchlo prísť k odmene, to znamená 3 kliky na internete a máte doma šaty, nemusíte vydať už žiadnu námahu na to, aby ste si išli kúpiť a vybrať v obchode, čiže žiadna energia okolo, len 3 kliky. Takisto to funguje s popieraním bolesti, ktorá je v rámci farmaceutického priemyslu a rôznych analgetík alebo antidepresív. To znamená, sme smutný, šup antidepresívum, niečo nás bolí, šup analgetikum. Čiže náš mozog sa naozaj a v priebehu obzvlášť v posledných 40-50 rokoch natoľko naučil na systém odmeny, že sa snaží vyhnúť všetkému, čo by nejakým spôsobom nebolo odmenujúce, príjemné alebo ako to poznáme, komfortné. No a čo teda prámení z toho správania vyplývajúceho z neschopnosti prijať svoje pocity a teda prečo prokrastinujeme? Máme nejaký nezvedomený strach. Čiže my už síce vieme, že sme prokrastinátori, ale nemáme zvedomený strach, ktorý nám prinesie dané odkladanie záležitosti, rozhovoru, veci, telefonátu, čokoľvek. Zvyčajne zo svojej praxe som vnímala, že sú to strachy z bolesti, strachy zo zlyhania, strachy z odmietnutia, strachy z ukončenia určitých vecí, strachy z odsúdenia a potom v neposlednom rade sa prokrastinácia spája aj s nízkou sebahodnotou alebo nízkym sebavedomím. To znamená, že keď odkladáme napríklad nejaký telefonát s určitou osobou, kde sa máme postaviť do svojej sily, že to má byť nejaká konfrontácia, tak tu môže aj tento faktor a samozrejme s ním spojené zase emócie s tou nízkou sebadôverou, tak môže vplývať na to odkladanie. No a ešte v neposlednom rade mi prišiel jeden faktor, s ktorým som sa stretla v súvislosti s prokrastináciou vo svojej praxi a tým je perfekcionizmus. A títo ľudia sa často vyznačujú vetami ako keď to bude takto, tak ja sa do toho pustím. Alebo lepšie sa mi pracuje pod tlakom, čiže budem mať čas neskôr, tak to urobím lepšie. Alebo keď to bude hotové do tejto miery, tak sa do toho pustím ja. Alebo ešte nie je tá správna chvíľa. Čiže perfekcionista si stále myslí, že v určitom období alebo momente života bude vhodnejší čas, keď budú prispôsobené podmienky a u niekoho možno aj konštelácie hviezd a planet. Každopádne je to len akýsi podvedomý mechanizmus, ktorý nám zabraňuje prijať svoje pocity a z ktorého spektra, to už asi vieme, tým, čo sa najviac vyhýbame, a to sú pocity z oblasti
tieňových stránok alebo aj pocity nízkovibračné. Zamyslite sa teraz naozaj nad tými 3 situáciami za posledný mesiac, aký tam bol dôvod, s akou emóciou by ste sa museli konfrontovať, keby ste danú vec neodložili, alebo by ste sa danému rozhovoru nevyhli, alebo by ste do danej situácie vstúpili. Tak ako som povedala na začiatku, tie 3 príklady, napríklad odkladanie prehliadky u zubára, tak tam je zrejmý strach z bolesti, nejaké telefonáty, tam to zvyknú byť tie strachy práve z ukončenia nejakej etapy životnej alebo vzťahu, alebo keď chceme niekoho niečo požiadať, môže to byť strach z odmietnutia, strach zo zlyhania, že nám to nevindia, alebo nám ľudia jednoducho povedia, že takto to nebude, alebo nás dokonca odsúdia. Dokonca, keď som si o prokrastinácii v minulosti študovala, tak bolo mnoho výskumov, ktoré dokazovali, že amygdala bola u niečo väčšia u prokrastinátorov. To znamená centrum, ktoré zbiera naše emócie a ktoré často vyhodnocuje práve také tie negatívne stránky toho, že či do danej situácie alebo rozhovoru ísť alebo neísť, to sa samozrejme všetko deje na tej nevedomej alebo podvedomej úrovni, tak u prokrastinátorov býva väčšia. No a práve potom cingulárny kortex určuje, čomu sa vyhovie v našom živote, teda do čoho pôjdeme, čo nebudeme prokrastinovať a čo naopak odložíme. Skutočne aj na tej neurologickej úrovni sa daná prokrastinácia u ľudí, ktorí na týchto štúdiách participovali, ukázala ako zjavná. Dokonca, a to, čo som vo svojej praxi za posledných 10 rokov navnímala, je obrovská prokrastinácia v oblasti rozvoja alebo evolúcie duše, pretože väčšinou sa odkladaním ľudia zaoberajú len z hľadiska pragmatického, to znamená tých bežných, rutinných činností, prípadne činností, ktoré nejakým spôsobom v rámci života potrebujú naplniť, ale nepozerajú sa na to z hľadiska duchovného rozvoja a evolúcie tej duše. A čo som si všimla, je, že cca 9 z 10 ľudí má tendenciu prokrastinovať v oblasti rozvoja a to asi vidíte aj vo svojom okolí. To sú ľudia, ktorí potrebujú dospieť do určitého emočného bodu zlomu, ktorý ich nakopne a vtedy sú ochotní začať určité veci vo svojom živote meniť alebo robiť a prestávať ich odkladať. Globálne naozaj ľudia odkladajú evolučný pohyb v rámci rozvoja, napriek tomu, že z týchto 9 ľudí z 10 možno 5 tuší, že ich čaká bolesť, pokiaľ určitú danú činnosť alebo pohyb budú odkladať. Takže prokrastinácia sa týka nielen bežných denných činností, ale aj evolúcie ako takej. No a keďže vieme, že sme v rámci prelomu určitých životných cyklov planéty Zeme a sme momentálne v podstate zarovno v období rozpadu aj v období zrodu niečoho nového, tak za posledných 40 rokov sa prokrastinácia zvýšila u ľudí až o 300%. A samozrejme v neposlednom rade sú to dopady na zrýchlené časové úzly, ktoré momentálne akoby majú vyselektovať medzi nami ľudí, ktorí sú ochotní v určitej miere vystúpiť zo škrečkovho kola, ako to ja volám, to je takéto kolo denných povinností, kde fungujeme na automat, a ktorí sa naopak týmto kolom nechajú pohltiť. Takže skutočne sa jedná o fenomén dnešnej doby, s ktorým sa stretávame, a nedá mi pri prokrastinácii nespomenúť jeden dôležitý fakt, ktorý nebol nikdy uvádzaný v žiadnych štúdiách a ktorý ľudia často opomínajú, a to je radosť, respektíve neradosť z určitých činností a smerovanie našej duše. Čiže môže byť jeden z faktorov, prečo veci odkladáme, že nám skutočne nespôsobujú radosť. Nie z dôvodu, že by sme sa vyhýbali prevziať zodpovednosť za nízkovibračné emócie, že by sme tam mali nejaké strachy, ani že sme perfekcionisti, ani že máme nízku sebadôveru. Jednoducho nás to len smeruje k tomu, že toto skutočne nie je činnosť, ktorou by som sa ja mal zaoberať. Hlavne pokiaľ je to dlhodobé. To znamená, ak dlhodobo viete, že vás nebaví robiť vaše účtovníctvo, prokrastinujete v tejto oblasti a vylúčili ste akékoľvek faktory vyplývajúce z toho, že by ste neboli schopní prijať aj nízkovibračné pocity s ním spojené, tak sa môže jednať len o jednoduché smerovanie vašej duše
a tým je, že nemáte radosť z tejto činnosti a že by ste ju mali delegovať niekomu, kto z nej radosť mať bude. Práve slovo delegácia sa v našej spoločnosti veľakrát spája so slovom lenivosť, avšak ono to tak nie je. Skutočne prechádzame do novej doby, kde by mal každý robiť to, čo mu spôsobuje radosť, pretože verte mi, že na 10 činností, ktoré neradi robíte, nájdete 100 ľudí, ktorí budú šťastní za to, že ich môžu robiť za vás a ešte za to dostanú aj zaplatené. A tu sa opäť v tom kolobehu dostávame k energii hojnosti, s ktorou pod Prahou veľakrát prokrastinácia pracuje, pretože ak je tam hlavný faktor prokrastinácie neradosť alebo nesúlad s cestou našej duše, tak sa mnoho ľudí zastaví na tom, že nie sú ochotní za mnoho činností platiť a teda vytvárať akúsi reciprocitu energie. No a v neposlednom rade určite spomeniem ešte, a to hlavne pre vás dámy, náš ženský cyklus. To znamená, pokiaľ aj máte vysoko disciplínu v rámci darov vašej bytosti, nebuďte na seba veľmi prísne. Respektíve vnímajte váš ženský cyklus, čo kedy robiť, aké činnosti sú kedy vhodné a nevhodné a nenúďte sa a nesilte sa do nich vtedy, keď na to nie je vhodný čas. Pre tie z vás, ktoré vás táto téma osloví, tak jednou časťou ženského cyklu aj v rámci prechodovej ceremonie sa budeme zaoberať už v septembri na víkende Menarche. A pre tie z vás, ktoré by ste sa celkovo chceli zaoberať viac svojim ženským cyklom a činnosťami spojenými s jednotlivými fázami, pripájam dole nižšie celkom zaujímavú literatúru, ktorá by vás mohla osloviť. Takže veľmi dôležité v súvislosti s prokrastináciou je aj rozlišovať vaše ženské fázy. No ale teda keď žiadny z týchto faktorov, teda ani neradosť, ani ženský cyklus, nie sú spúšťačom vašej prokrastinácie, tak potom moje odporúčania znejú. Zamerajte sa na pocity v súvislosti s dokončením danej činnosti. Zoberte si teraz pero a papier, napíšte si 3 krátkodobé činnosti, ktoré ste za posledný mesiac odkladali a ako náhle sa dostanete k naplneniu jednej z nich, zamerajte sa na ten pocit, ktorý je v súvislosti s jej dokončením. Či sa vám tam presne spustil nejaký strach, alebo nejaké nízkovibračné pocity, alebo naopak len si odškrtnete výborne, toto mám za sebou, pretože keď sa zameriate na viacero týchto pozitívnych emócií, ktoré v súvislosti s dokončením vo výsledku dostanete, váš mozog to začne vnímať ako odmenu. Často vám môže pomôcť aj nejaký diár alebo zošit, kde si dané činnosti budete môcť fajkať alebo vyškrtávať a vaša myseľ, oči budú vnímať úbytok a tým i radosť a menej povinností spojených s menšou prokrastináciou. Prípadne si ho doplňte o nejaký rituál odmeny, ale aby sa nestal teda dlhodobým, nie že sa odmeníte za každú naplnenú úlohu alebo rozhovor nejakou sladkosťou, lebo ľahko by sa mohol jeden negatívny návyk nahradiť tým druhým. Každopádne ešte druhá časť úlohy, napíšte si aj jednu dlhodobú činnosť alebo úlohu, v ktorej prokrastinujete a rozmente si ju na úlohy drobné a zase vráte sa k kroku 1, zamerajte sa na pozitívne emócie spojené s dokončením, pretože veľakrát pri dlhodobých úlohách prokrastinujeme práve z dôvodu, že nemáme spísané drobné kroky, ktoré by nás viedli k potešeniu, postupnému naplňaniu a smerovaniu na našej ceste, či k nejakému zámeru alebo cieľu.